Priatelia, určite mi dáte za pravdu, že naša kultúra je tá najkrajšia. Dôkazom je aj tento cigánsky bašaval, na ktorom nakrúcame. Sledujete reláciu Romano Givipen. Aj dvoch krásnych chlapcov, Gypsy Čave. Ahoj, ako sa máš? Dá sa to. Ty máš koľko rokov? 13. 13 rokov máš? Ty máš koľko rokov? 14. Priateľku tu máš niekde, nebudeš žiarliť? Mám frajerku, nie. Nemáš priateľku? Takže, milé dievčatá, koľko máš? 14, takže nejaké 15-ky, 16-ky, tu nejaký slobodný chlapec. Máš nejaké špeciálne požiadavky? Nie. Chalani, kde vás môžeme vidieť? Ako sa máte? Mali sme toho veľa. A teraz už tak je toho trošku pomenej. A tak dúfajme, že sa to zase nahrnie. A pracujete na niečom novom? Melódiu skladáme pomaličky. Prezrať niečo pre romskú televíziu, pre nejakých divákov, ktorí sú vaši fanúšikovia a vás môžu vidieť, čo asi ich čaká? Tak dúfajme, že to bude dobre, čo ja viem. No uvidím, jak... Neviem. No teraz toľko času mať na to nebudem. Už končia priazniny, tak neviem. Chalani, dajte mi tu niečo na život, tie topočianske zlatokopky, lebo ja som taká menšia zlatokopka, takže by som chcela aj pre naše diváčky, ktoré ma obdivujú, aby niečo teda... Dajte nejaký odkaz pre nás. Si topočianska zlatokopka, si topočianska zlatokopka, prišla si z topolčanskej dediny a väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Si topolčanská zlatokopka. Opa. Si topolčanská zlatokopka. Skúste niečo dať na mňa, na Lindu, pre niečo. Dajte niečo na mňa, vymyslite niečo na mňa. Ja som strašná zlatokopka, niečo dajte na mňa. Zlatokopke? Zlatokopke, no ja som Linda, niečo, skúste niečo na mňa vymysleť. No daj niečo, ja to vidím na tebe. Ty strašne si pekný, no. Ďakujem. No povedz mi to. Skúste chalani niečo tak spontánne. Jeden nejaký battle, nedáte tu? Jeden na druhého, s ktorým tento vyhrá ide na rande so mnou. No tak ideme. Čo takého? No skús niečo z tej novej tvorby, niečo, no, dávaj. No z tej novej to vôbec. Tak niečo teraz vymysli, rýchlo. Ja to vidím na tebe, ty si taký talentovaný. Máme veľmi dobré diváčky tam, oni keď ťa, to je jedno, oni ťa tam vidia, tie baby, a oni budú písať na túto Roma, ja tam vieš koľko nápadníkov, no dávaj. Linda Šukar Ciganka, aj la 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 le, la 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 la, ty si Šukar Ciganka, aj drla la le, drla de la la, aj hopa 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 cu cu cu, aj cuki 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 kamavtu, aj hopa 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 cu cu cu, Linda Šukar Ciganka. Ďakujem! Oni sú moji. Čo nové, pani Sendrová, ako sa máte? Ja sa mám veľmi dobre, mám dosť koncertov, čiže mali sme aj minulý týždeň Balval Fest, tam som sa vyčerpala, potom v Poľsku boli a tým pádom, že sme boli v Poľsku, tak nás pozvali aj, poviem, na tento bašavel, ktorý si myslím, že prekvapí veľa ľudí, lebo Rusi, no, donskí kozáci,
Polská cigánka a slovenskí cigáni, tak to bude myšmaš, ale bude to, myslím, že vynikajúce. Čo hovoríte na tento bašavel? Je dobre, keď sa takto Romovia stretávajú po kope? Ja si myslím, že práve takto by sa mali stretávať Romovia, lebo to je také živé, také to, čo cigáni chcú, tancovať, spievať, baviť sa, jesť. To je základ u Romov. A chceme ukázať bielým, že my takto máme najradšej zábavu, takto. Voľne, to je náš voľný život, čiže ako aj kone, tak aj my sme voľní. Podávajú sa to aj goja, som si všimla, že aj Neromovia to jedia, a jak veľmi to jedia goja. U nás takisto, ja keď som varila, tak určite. Ja to mám strašne rada, ale doma nevarím, lebo moje deti to nechcú, no ale... No prezrajte, prvom skutore, aké som varila tie goja, ja som chcela zastaviť nejakú pani bufete, ale veľa toho tam mali. Čiže... Hrubé črevo bravčové, určite vyčistené. Robíte to sendro? Doma. To je pravda, že aj ešte aj črevom po hlave dám, ale to skúšam naozaj. Hrubé črevo, zemiaky, ja prvá na... Prvá nápoj sa robí tak, že... Čiže neposlúka sem te dostane. Áno, to skúška toho čreva, čo sa neroztrhne. Musí vydržať, on musí, lebo on na to stvorenú má takú kockavú hlavu, no ale poviem vám prvú náplň. Zemiaky na kocky, robíme ryža do toho a koreniny, čiže druhá náplň, ako na haruľu rajbané, a tretia náplň s múkou, polohrubou, a tam tiež koreniny, čo tam patrí, čiže keď to dáte dokope, veľmi je to fajné, my to domovujeme, a už aj bielých to chcú. Čo bielých to chcú? Aj bobiči tu šlemom pohľadom bielý asi nechcú. To potom skúšime, keď taký bielý pri mne bude stáť, tak mu trestnem. Kde vás môžeme vidieť vystupovať, pani Sendrejová? Určite na tomto bašaveli. No a máme na plánovú cestu, pozvali nás do Berlína, čiže na Rómsky festival v Berlíne, najbližšie. Potom máme svadby a také, to sú také maličkosti, ale hlavný program, čo bude v Berlíne, tak čiže tam sa chystáme na... Asi teším sa. Taký výlet romantický s Sendrejom. My mám prakticky celý rok dovolenky. Bieli si platia dovolenky. My si neplatíme, nám zaplatia. Koľko ste spolu so Sendrejom? Poslúcha takto? On musí poslúchať. Prakticky 30 rokov, to je už dosť povedať. Už by som ho aj odpísala, ale nechce odísť odo mňa. Už máte nejakú naplánu, nejakú nového Ja mám furt naplánovený niekoho, keď uvidím, ale čo, už nechce odísť. Ani keď mu dáte šrevom. Nie. On je rád, že existuje pri mne. Odkaz nejaký pre rómsku televíziu, ktorí to sledujú. Tí, čo to sledujú, tak tešte sa, že my Romovia máme mať televíziu, festivaly, zábavy, jedlá, všetko dobré a každý deň sa zabávame a žijeme tak naplno. Ďakujem. Na cigánskom bašaveli sme stretli aj z ministerstva práce Dašku Literovú za Slobodná Horvatovú. Ahoj. No ináč, ja som Horvatová Daška, nie sme nejaká rodina? Počúvaj, ale máš pekné meno, najfrekventovanejšie na Slovensku. Mne sa veľmi páči. A ja si teda musím nájsť nejakého Horváta, aby to meno mi ostalo, ne? No, máš menej roboty pri vybavovaní občianskeho pásu, všetky doklady, vieš, koľko to peniaze stojí? Zbytočne. Nájdi si radšej Romáta. Horváta. Takže ak je nejaký Horvát v okolí a sleduje rómsku televíziu, ozvite sa kľudne na stránke, čakám, ne? Áno, za každým rohom nájdeš. To meno musí ostať. Ako sa máš, Daška? Výborne, no, končí leto, ani som sa nevšimla. Decká začínajú školu, roboty je čím ďalej tým viac. Výborne. Čo povieš na tento cigánsky bašaval? Ja sem chodím každý rok a ja mám, to je pre mňa také ukončenie leta, ja
toto prostredie mám veľmi rada. Detská sa tu zabavia, človek sa tu dobre naje, popočúva dobrú hudbu, sú tu príjemní ľudia, stretnem tu známych, takže som veľmi rada. Ja sem chodím naozaj každý rok veľmi rada. Nevynecháva ešte to akcie, to sme si žili ako romská televízia? Určite nie. V Bratislave toho veľa nie, takže treba sa zúčastňovať a stretávať. Deti ti rastú jak z vody inak, Dáška? Ja len keby tej vody toľko nebolo. Ozaj rastú strašne rýchlo a ja už ani neviem, o chvíľu budú stredoškoláci a mne čím ďalej tým asi ich klasov rastie. Som pozerala na Goja do bufetov, tak som stretla aj Moniku Voncemovú. Ahoj Monika. Čauko. Ako sa máš, Monika? Vynikajúco. Tak nebudem prezradzať tvoje povolanie, tak ako som dneska oblečená? Štýlovo, jak vždy. Urobila si nejaké pomeny na mne, alebo čo by si zmenila na toto podujete? Už je aj chladnejšie. Myslím si, že v rámci tohoto počasia a nových trendov si absolútne zvládla túto disciplínu. Môžem sa vydávať. To už včera si sa mohla. Takže Monika je modná navrhárka. Čo by si nám povedala, čo teraz pôjde na zimu, ako oblečenie, ako to bude celé? Povedz nám niečo. No vychrla si na mňa veľmi veľa otázok. Tak povedala by som, že mám sa veľmi dobre. Samozrejme pracovne, aj na tomto podujatí som tu pracovne. A čo sa bude nosiť na jeseň alebo na zimu? Ja by som povedala, že pre každú ženu skoro to, čo má ona rada. Samozrejme sú tu nejaké trendy, ale myslím si, že v dnešnej dobe je to všetko také veľmi eklektické, že každá žena v čom sa cíti dobre, tak to je moderné. Monika, čo hovoríš na tento cigánsky bašavel? Je dôležité, aby sa takto Romovia stretávali? Určite áno. Myslím si, že je perfektné, že sa tu deje niečo v rámci tejto komunity, že sa ukazuje aj tá dobrá stránka, neprofanuje sa len tá zlá, lebo myslím si, že tých dobrých je veľa a treba to ukázať. Odkáž nám niečo pre našu rómsku televíziu, nejakých pozdrav. We love Roma TV. Díky. Ja chodím pravidelne na tieto akcie a sa mi to vždy páči, pretože mám rada hudbu a rómsku zvlášť. Je dôležité, aby sa Romovia takto stretávali podľa vás? Ale určite áno a myslím si, že je to udalosť, na ktorú sa tešia nie iba Romovia, lebo mám tu veľmi veľa slovenských priateľov, ktorí aj so mnou chodia na tieto akcie a myslím si, že je to hudba, ktorá každého oslovuje, takže je to pre každého. Aby to nebolo také oficiálne, ako sa máte, čo máte nové, ako sa vám darí? Ja som sa vrátila z dovolenky práve pred dvomi dňami, tak teraz práve sa snažím hlavu si nastaviť na to, že od pondelka budem pracovať a mám sa celkom dobre. Odkaz pre nejak pre rómsku televíziu, taký menší? Odkaz pre rómsku televíziu, tak aby boli šťastní a aby mali stále to, čo točiť. Ďakujeme. Na tomto bašavli našla aj priateľa. Spočiatku som si myslela, že si nájdem nejakého maďarského muzikanta, ale omyl, ja som zmenila typ. Ja chcem muža, ktorý pracuje s nejakou ručnou prácou a ja som si našla takého, ktorý pracuje s drevom. Takže poďte, ja vám ho aj ukážem, teda nech sú klebety na svete. Dúfam, že mi ho nikto neprebere nikdy v živote. No láska moja, čo ty tu sedíš takto sám? Kameš. Čo ty tu sedíš takto sám? Smutný. Bikin Kero. Nevieš po slovensky? Až to je rómsky magazín. Áno, ale ja neviem po cigánsky, takže... Aha. Láska, doma sa takto budeme baviť. Teraz tu po slovensky, na ker pred ním, lebo všetci budú vedieť. Počkaj, ja mám tomu manželku. Aha, nevadí. On má ženu ešte aj mňa. To už čo je toto? A to on vie iba s rukou mi robiť. Ja som nepovedal, že s tebou chodím, alebo niečo. Však mi to nepriznávam, my to robíme na tej naša. Aha, aha. Ako sa máš?
Ja som mám dobre. Čo ty tu máš všetko inak? Ja ťa sledujem dlhodobo a poviem pravdu, no dobre, som si ťa vytipovala, že vieš robiť s drevom a ja som takého partnera ešte nemala. Čo tu tu všetko máš? Čože, pozri sa. No poď mi to ukázať, ne? Však teda som tu s kamerou, však nech to vidí moja mama doma. No takže čo tu máme? Ježiša Krista. No akého krásneho tu máš Ježiša Krista. No. To si ty všetko robil sám? No nie, ja, my sme partia piati. Piati, odkiaľ si? V Ranu na Topľu. A tam takto to robíš ručne? Ručná práca. Krásne. Križiky, srdiečka, anielika, panu Mariu, vykladané kamene, obraz Ježiša, ruky drevené, ale tu mám krásne, peknejšie, tam na tamtej strane, lepšie sú. Ty si jaký šikovný. To nielen ja, to je on. A dlho sa už tomu venuješ? Rok a pol. Rok a pol, a baví ťa to? Máš veľa zákazníkov? Tam máme. No tak ja keď sa vydám, tak mi niečo vyrobíš, také svadobný dar? No, to porozmýšľam. A kde ťa môžu nájsť diváci, keby si chceli niečo objednať? My máme rómsku televíziu, neviem, či to sleduješ to niekedy? Sledujem, sledujem. Tak keď dojdeš domov, nehovor to tvoje žene, že máš tam takúto mňa, no, mladú, ale ostatní povedz, kde to majú pozerať, je to naša televízia rómska. Tak povedz aj pre našich bratislavčanov, alebo tak, kde ťa môžu nájsť, kde si takéto niečo môžu objednať? www.romaart.sk na internete. Si veriaci, vidím, že robíš krásne panenke Márie, všetko. Neveriaci. A povedz mi niečo po cigánsky pre našu rómsku televíziu. Nejaký odkaz pre cigáňov, teda niečo na im odkaz. Si na rómskom bašaveli, tak niečo povedz nám niečo. No tá romále šunen. Madikin kanke palaver veci, ale dikin palkoda. So da sardare kanadžim nás. Savere mesli ker nás a sardžim nás. Ďakujem. Čo si povedal? Nemôžem si povedať. Na cigánskom bašaveli sme stretli aj Silviu Šarkezievu. Ahoj Silvia. Ahoj. Ako sa máš? Výborne, ďakujem. No my sme si všimli, že ten kočík sa ti veľmi pristane. Neplánujete druhé bábo? No, tak teraz sa nám už do toho veľmi nechce, pretože keď tak veľmi bažím po takom bábetku, tak stačí len ísť na návštevu ku kolegovi a pohrať sa. Ako sa máš, Silvia? Čo máš nové? Máme nové. Chystáme veľké turné, chystáme nové CDčko, takže teraz máme toho dosť nového. Silvia, ako máš veľkú dceru? Koľko má rokov? Paneska má 13 ročkov, ale teda vyzerá staršie. Je pravda, že chlapci sú veľakrát sklamaní, keď akože im poviem pravý vek. Určite má veľa nápadníkov, musíš ich, im to nejako špeciálne odháňať, alebo nejak tak? Áno, takže na tých sociálnych sieťach rôznych, akože mám heslo pre istotu, pretože ešte predsa len je malá. A keď to tak akože pozerám si tie jej čety a keď ona vysvetlí chlapcovi dvakrát, že, alebo trikrát, že ona má iba 13 rokov, a keď on to tak akože nevie pochopiť dosť dobre, tak potom nabehne mama a napíše, že tak ráznejšie. Hlavne sú teraz spolužiaci, Vanecka chodí na gymnázium a tam sú aj starší chlapci. Takže tým potom akože vysvetlím, že a už som postrach na škole, už keď Vanecka príde do školy, že ježiš, tvoja mama mi napísala. Pekná mama, skôr jak sestra. Ďakujem pekne. Ahoj Picur, ako sa máš? Ahoj, ďakujem pekne, dobre. Máš si čerstvý po druhýkrát tato. Áno. Gratulujeme ti ako rómska televízia. Ďakujem veľmi pekne. No už, syna máš už starší, o koľko má tvoj syn prvý? Áno, môj prvý syn má 6 rokov a tento má 2 mesiace. No ako si zvykáš na bábo v rodine? Tak my máme radi deti, takže veľmi dobre, máme veselo zase. Prebaluješ takto, venuješ sa znovu všetko ohľadom malého bába? Áno, no prebalovať moc ešte ne, lebo ešte sa bojím, ešte je veľmi malý, ale počasie potom aj ja budem prebalovať. Ej,
Priatelia, tak ja sa s vami lúčim. Dnes sme nakrúcali na cigánskom Bašaveli. Dúfam, že sa vám páčilo. Atmosféra je vynikajúca. Dúfam, že budete verní mojej relácii Romano Žipen. A čaute!